Ahojte, ja som Denko. Ahojte, ja som Alex. Sme tu po dlhej dobe zase na YouTube. A dneska vám ukážeme, že aj vozíčkár si môže užiť naozaj aktívnu dovolenku. Tak sa s nami poďte pozrieť na to. Dali mi vlastne takúto nálepku, jak na batožinu na vozík teraz. A vozík mi vlastne zložia do batožinového priestoru do lietadla. A na ich vozíku ma presunú do lietadla. Čo to máš ty, alkoholik? To mám iba na odvahu, lebo už som dlho neletela lietadlom a bola ako pociťujem. Akorát som hovorila, že to mám. Naposledy som sa takto cítila pred štátnicami. No, prešli sme pasovou kontrolou. Denko má ešte prekvapivo stále svoj vozík, čakala som, že mu ho zoberú. Však uvidíme, stále vždy je to inak, takže teraz sa ideme bordnúť. Skoro by som zabudla pod sedák, ale už je to vyriešené. Denko už je v lietadle, sme tu prví. Ja nechápem, jak takýto stroj môže vzlietnúť. To je od stresu a od únavy. Ešte by si mohol aj štuple do uší, kúpime cestou naspäť. Sedíme úplne na začiatku lietadla a ja prisahám, že všetky deti z celého lietadla sedia okolo nás. U nás každý druhý človek je dieťa, ktoré kričí, reve, smeje sa, proste čokoľvek, ale je tam extrémny hluk, to nie je, že lietadlo, to je, že džungla. Ja by som to brala tak, že keby zatlieskaš predávačke za to, že ti dobre nablokovala nákup. Vieš čo myslím? Také sedlácké, ja neviem. Do lietadla sme išli prvý a vystupujeme posledný, ale dali nám sem rukáv, takže je to v čile. Tak chcel rozcvičiť po takom lete. Aha, a nevíš, jak sa tam dostanem, keď si on je velice športový, zrazu. There's a button you have to push. Yeah, yes. Dáte to tam, prosím vás, takto, áno. Áno. Yes. Aj, ďakujem, som chcela povedať aj vám. Ďakujeme pekne, dovidenia. Spocil som sa jak prasa. Mal by som začať cvičiť, lebo nejak nemám kondičku. Ale už sme tu. Rozhodli sme sa, že sa nám nechce chodiť, takže ideme sa trošku previesť aspoň 20 metrov. Hlavne mne sa nechce chodiť. No a už si ideme pre kufre. Poď nám zatiaľ tvoj najhorší príbeh lietadlový. V Paríži mi stratili na letisku voz. A ten asistent nevedel iný jazyk, jak francúzštinu. Teda nechcel rozprávať inak ako francúz. Takže to bolo úžasné, že sme hľadali po celom letisku vozík a nakoniec sme zistili, že je u pilotov v kabíne lietadle. Raketa. Ja neviem, či vy to tak máte, ale podľa mňa tie sedačky v lietadle sú že extrémne nepohodlné. Mňa z nich tak strašne bolí riť. A akože viem, že ono je to aj tým, že ja mám rozmaznanú prdel, pretože mám antidekubitný podsedák, ktorý je anatomický a fakt, že krásne drží riťku, ale aj tak sú podľa mňa, že extrémne nepohodlné tie sedačky. A už je tu Alex. Aj s kufrom. No, už mi lepilo, že som bez veci. Srala si? Smrdím? Pýtam sa ťa, smrdím! Thank you, bye! Už som sa vyrevala, zobrala som si gin tonic a rozhodla som sa, že idem túto dovolenku napriek všetkým nepríjemnostiam urobiť peknou, takže som sa vybrala na pláž. Denko ešte má šlofika, lebo je veľmi unavený z tej testy, keďže sa nevedel moc dobre uložiť. Našla som prvé pozitívum tohto zájazdu a tým je, že tá voda je fakt čistá a akože dokonalejšiu teplotu vody na dovolenke som ešte asi nezažila. Úplne, že... Haló, sem musím zobrať Denka sa potápať. Nádhera. Je tu takéto špeciálne zariadenie, ktoré dopraví vozičkár až do vody, ale nejako to nefunguje. Nevieme, že či to má niekto obsluhovať. Zistila som od Polčíka, že potrebujeme kľúč. Vybavené. Denko sa dostane do vody. Akože dostal by sa tak či tak, ale chceli sme to vyskúšať.
a ukázať vám, že existujú aj takéto vychytávky pre vozíčkarov. Jaký odvoz. Všetci majú divadlo z teba. Práve sme zistili, že normálne na pláži sú platené lehátka, ale my tu máme rovno pri tomto chodníčku vozíčkarskom tieto lehátka, ktoré sú free. Dobre sme tu. Je to tu akože celkom super. Môžem povedať, aj tie lehátka zadarmo, aj táto preprava. Stala sa nám taká vec, že sme zabudli VDčko, čo je povinná výbava vozíčkara pri mori. Keďže sa tí kolieska zasekávajú, tak potrebuješ ich naolejovať. No a teraz vlastne nemusím ísť s vozíkom úplne k vode, tým pádom nepotrebujem VDčko. Ja som len rada, že sa mu tu páči. Už nemáme depku. Saška mala depko, ja som bol nahnevaný, lebo sme prišli na izbu a akože Gréci sú fakt, že špindíri. Mali sme špinavé proste postelné prádlo a aj tá izba není úplne taká čistá, takže sme povedali, že je prerobená, ale nevyzerá tak úplne. A ešte som bola nešťastná z toho, že som čakala, že bude väčší výber jedál. Dá sa najesť samozrejme, len proste už sme boli aj v hoteloch, ktoré mali väčší výber. Takže na to som sa ja osobne tešila najviac, ale hovorím, že to more to úplne proste zachraňuje celé. Tu špinu im odpustím, lebo personál je dosť milý. Toto je asi najkrajšia časť, aj najnovšia, vyzerá to tak. Zrkadlo, pekné závesy. Máme tu veľmi peknú terasu. Večer sa tu strašne dobre sedí, lebo je tu pekný výhľad na tie palmy. Je to vlastne bezbariérová izba, preto je teda taká veľká. Au. Ešte som asi nevidel hotel, kde by nebol na bezbariérovej izbe kôž na šlapanie. Magic. Dobre, toto už nie je verejnosti prístupné. Takže je koľko hodín? 3:45 a ja som nebol na večeri, lebo jak sme došli z pláže, tak som dostal extrémnu migrénu. Práve som prehovoril Sašku, nech ideme do Mekáču. Tu musíme proste využiť, že ho tu vidíme proste z okna a ideme si tam proste peši, hej? Sem ideme. Teraz cítim, jak keby som sa dnes narodila, pretože vidím, že tu sa dá kliknúť na vozíčkarov. Zmenší sa ti to, wow. Ja som si dal kurací Big Mac, ale čo sa mi stalo prvý raz v Mekáči, že sa pomýlili a dali nám cheeseburger navyše. Pán Boh zaplať. Ideme na taste test. Je to také, jak McDonald's, ale taký netradičný. No niečo tam, to meso je strašne dobré. Aha. Jak taký kebab skoro. Je 3. ráno, čo sme tu, 2. ráno, čo sme tu spali a ja som sa vybrala do lekárny, ktorá je tu poblíž, pretože som sa dnes zobudila s týmto. Nákup máme urobený, 43 € za 3 produkty, a to je jeden výlet loďou pre 2 osoby, nevadí. Nechcem ostať rapava, takže pre krásu sa trpí a investuje. Sem ti chodia vystupovať samé celebrity. Z druhej strany vám ukážeme, tak tam je aj, že Ed Sheeran, tu bude dneska večer live. Áno, toto je niekto, ako Michael Jackson bude vystupovať, to ešte je dobré, ale Bob Marley tu bude naživo. Neživý Bob Marley naživo. Áno. Toto som bola ja, keď som sa ráno uvidela v zrkadle s tým ksichtom. Dostala som ružišku. Zatiaľ sme nenarazili ešte ani na jeden nebezbariérový point. Jemu šíbe, on chce ísť na toto, ja ho nechcem dojsť. Môže, že tandem môžeme ísť spolu. No určite. Ty si šupak. Som. Našli sme toho Boba Marleyho. Saška mala návrh, že či si nedáme spoločnú kerku a hovoríme, že či chce mať spoločný AIDS a HIV alebo nejakú C-čkovú žltačku. Takže to nejak vypadlo v úvahu. Ale čo robíme je, že bola tu taká jedna slečna, ktorá hrala na elektronické husle. Asi tak pred 3 hodinami sme ju videli. A už ju asi hodinu hľadáme. A chcem si dať zahrať Pirátov Karibiku. Ja si myslím, že sme prešli dneska už koľko kilometrov? 10. No ja som neprešiel nič. No,
však ale ja dvojnásobne, takže ja som prešla 20 km a slečna huslistka tu stále není. Áno, tu je tá fontána, ona bola pri tej fontáne a tuším tam není. Bomba. Super. No, a mám po husliske. Ja som kúpila Denkovi košelu na dovolenku, ale neodhadla som veľkosť a on mne vyzerá ako... Je prasiatko. Ja nechcem, aby to vyznelo zle, ale proste tak akože tepložsky trochu, akože nič proti LGBTQ plus komunite, ale proste no, tu sa mu robí proste toto a tie rukavy sú že extrémne tesné, takže nevyzlečíš si to, vyzerá to vtipne. Nedal šancu na nejaký radiátor? Určite. Dneska sme takí klasy, pretože ideme na večeru a potom ideme na fontánovú show, tak vám z toho volá, čo ukážeme, ale nemoc, lebo za to ideme dať 23 € na osobu. Dal som si, že vyprážanú rybu a... Ako veje vo vetre. Dostal som v nej darček. Tak hádame, ja tam nebudem mať. Inak sú dva typy ľudí na dovolenke, že jeden a druhý. To mi pripomína, keď som bol dieťa a šťal som prúdom. Prečo mi pokazí každý kultúrny zážitok s takýmito komentármi? Krásny výstřeky. Tahle časť show se jmenuje Poseidonova ejakulace. Láska, to je svatební! Vám ukážeme, ako máme blízko pláž. Dobre je, že ja sa tu len spustím k moru vlastne. Áno. Ja skoro vôbec nemusím ani zaberať rukám. Na mňa tu úplne ľudia pozerajú, že natáča ho a vôbec mu nepomôže. Je tu taká budka, ktorá sa volá, že doktor. A úplne to vyzerá, jak teleshoppingový doktor. Že proste, že ja teraz vojdem dovnútra, do tej budovy a vyjdem odtiaľ po vlastných. Tento doktor robí akože všeobecnú medicínu. Je to gynekolog, je to ortopéd, traumatológ, pediatrik. Keď vás budú boleť uši alebo čokoľvek, prídete tam. Ešte aj keď vás porazí, tak bude to kardiológ. Jednoducho v tejto budke sa nachádza doktor, ktorý umí všechno. A už sme tady. Vozíčkar free. Vozíčkar free. Tu sú naše lehátka za darmínko. No takto tá cesta vlastne trvala niečo cez 5 minút, ale keby nemám tú tašku na kolenách, tak viem ísť dole tak rýchlo a zbesilo, že by mi zavolal Dominik Toretto, že ma chce do rodiny. I got family. Včera bola táto sedačka roztrhaná a oni ju do dňa opravili, že už je vlastne nová. Čiže nie len, že tu je všetko bezbariérové, ale keď sa niečo bezbariérové pokazí, tak to je hneď opravené. Ja si vidím cecky v okuliaroch tvojich. Som hovorila o tých dvoch typoch ľudí, tak Denko je ten typ, ktorý si dá jedno jedlo na celý tanier a ja som ten typ, ktorý si dá 4 jedla na jeden tanier. Dobrú chuť. Aj tebe ďakujem. Našli sme ju, je tu, síce sme si museli na ňu 2 dní počkať, ale Denko si ide zahrať Pirátov z Karibíku za 5 €. Si spokojný? Áno. Wow! Prečo sme zase tu? Ty si sa chcela ísť. To je pravda. Some new stuff. A našli sme si kamošov. No, rozhodli sme sa ísť na parasailing. To je to, že vás zoberú s tým padákom a budú vás ťahať za loďou vo vzduchu. Teda ja som sa rozhodol a Sašku som nahovoril, aby išla so mnou. Na čo som sa to ja dala, prosím vás, ja sa bojím strašne. Asi ešte viacej, keď sme išli letieť lietadlom. Tu je Denko, pláva na loď, pretože potom to mole by to bolo asi komplikované, ale aj tak sa čudujem, že bolo vôbec možné, že nás sem pustili, takže malo by to byť bezpečné, dúfam. Takže takto sme vysoko, aj celkom dosť. Tu som ja a trošku akože to bolo také zo začiatku, že sme sa báli,
Ale už pohodičke. Je to brutál! Bomba. No a my môžeme ísť ako ľudia. Ešte by som chcel dať poďakovanie hasickému zboru Vidovce za to, že mi pomohli, aby som mohol lietať. Aj táto natáčala. Tu máme našich kamošov z východu. Viete, čo sa nám včera stalo okolo pol druhej? Pol jednej? Tak sme išli sme proste na hoteli už na izbu. A keď sme sa tak blížili k našej izbe, tak sme boli na našej chodbe už a zrazu pozeráme a pred nami proste nejaký holý týpek utekal. Týpek to bol, že starý pán, úplne holý a utekal. Či bol za susedov, alebo ja neviem. Ale ak nás badal, tak sa akože dosť nastrašil a zaliezol rýchlo do izby, ale ja som sa nastrašila viac, hej? A jak utekal, tak mu... To som našťastie nevidela. Tak mu poskakoval bimbásek. So this is pig, yes? Yeah. And the same here. So it's called pig here and pig there. So I can't take this off, yeah? So it's gone. Like this, pop. It's not only both sides. Teraz, Dimitri. Dnes ideme na loď. Na túto, ale pozrite. Ďalší plusový bod. Tuto sa takto kupujú lístky, táto veľmi milá teta nám dala ešte aj zľavu, takže budeme platiť iba 20 € namiesto 30 za obidvoch. A tu už máme molo a ideme tam. Takže vidíme sa na lodi. Ja už chápem, prečo ľudia majú morskú chorobu, lebo na takejto väčšej lodi to tak úplne inak cítiš, zabrzdí sa. Že? Tak úplne inak to je cítiť. To je nejaká pirátska jaskyňa. Vidíte, toto je normálne most. Volá sa to, že most zaľúbených. Zaľúbených. Zaľúbených, to sme my. Áno. Ježiš, tá voda! Asi majú doškrabané CDčko. Ideme si prenajať súkromnú loď. Poďku. Poďku. No zase taká poďka to nie je, to normálna taká akože schopná loďka. A volá sa to, že speedboat. Jak sa pridáva? Dopredu. Však to mám. Ešte viacej asi. Môžem? No. Neodlecíš? Ne. My sa potrebujeme dostať presne sem, kde svieti slnko a nič nevidíme, takže budeme radi, keď tam trafíme a zistila som práve, že na mori sa dá úplne jednoducho stratiť. Denis sa pýta toho pána, ktorý nám odovzdával loď, že vysvetlite mi pravidla na mori. A on, že na mori sú není žiadne pravidlá. No, tu máš a chod. Dobre. A ja som podpisovala papiere a bola tam kolónka, že či mám licenciu vodičák. Pýtam sa, že na auto? A on, že áno. A ja, že no tak to mám, ale neviem, čo to má spoločné s loďou. Asi, že to má motor. Asi. Moje navigačné schopnosti na mori sú
V aute sú, že na bode mrazu tu, že mrznú, absolútne. Denko je už nervózny zo mňa, lebo mi stále hovorí, aby som kúkala doľava, lenže ja nemám vôbec taký dobrý zrak, jak som si myslela, že mám. Takže nič nevidím. Ale vyzerá to tak, že pred nami je prístav, takže sme to zvládli. Yeah, brother. You have the best girl, Danny. Yeah, I know. It was hard to find one. Can I get a hand? Dobre, počkám ťa tam. Papa. Prečo si mal na mňa nervy na mori? Však lebo tá loď je akože dosť drahá, ne? Že to proste není 5 korunové. A my sme proste išli a hovorím Alex, že pozeraj mi ľavú stranu. A ja pozerám dopredu a pozriem sa na ňu a ona so mnou žmúri takto na ten západ slnka a pozerá dopredu. Hovorím, že ľavú stranu mi pozeraj. A ona pozrie doľava, že však nič tam není. Tak ja pozerám dopredu a pozriem doľava a tam obrovská žltá loď. Nebola taká obrovská, ja som ju nevidela. By sme sa tam rozbili. Na budúcej si zoberiem ďalekohľad. Nestačí, že máme hypotéku, ešte budem nekomu loď tam splácať, ne? Tu na Cypre. Ideme na východ slnka. Je 6 hodín. Strašne som vypnutý. Nej ja. Jak poisky. Láska, bol si už niekedy vo svojom živote prvý na hotelových raňajkách? Ani ja. Všetko je raz prvý raz. Toto je naše posledné kúpanie v mori. Tohtoročné. Surprise badatak. Au. Ideme si to ešte užiť a potom sa ideme baliť. Povedzte mi, jak mám opustiť toto miesto, keď sú tu takéto západy slnka? Wow. No čo, jak sa cítiš, že už balíš? No. Ako sme vyspatí? No ja som není moc vyspatý, tak dúfam, že si pospínkam ešte od lietadla trochu. Ani ja som není vôbec vyspatá. Máme necelú hodinu na to, aby sme sa dostali pred hotel, takže máme čo robiť. Raňajkujeme, pretože sme nestihli raňajky hotelové, pretože sme zistili ráno, že namiesto 8:10 máme byť pred hotelom 7:40, pretože nám to nedali vedieť. Ale stihli sme, takže dobre. No a na to, že sme tu nechali 20 € za 2 bagety. No teraz. Ty už myslíš? Sa mu zapáčila tá stolička, on by hneď na ňu chcel skákať. Týpek, jak si do mňa pobuchoval, že zabrzdi sa, buchol mi po pliecku. Potom mi hovorí, že odbrzdi sa, buchol mi po pliecku. Však je kamarátsky. Stojíme v rukáve už nejako dlho. Ja by som strašne ocenila, keby nám títo ľudia letiskoví, ktorí tu s nami sú, proste hlásili, že čo sa deje, viete, lebo pre nich je to úplne normálne. Akože, ale ja mám z toho stres. Áno, že tu len proste tak stojíme bez slova, lietadlo hučí, akože čo keď je pokazené. Okrem toho, za 16 minút máme vzlietnúť a není ani človeka v tom lietadle, no? Podozrivé. Denko už ide na svoju vytúženú mašinu. Poprosili sme tú letušku, či si teta vedľa mňa môže sadnúť dopredu, lebo vpredu bolo jedno voľné miesto. A tým pádom ja si potom môžem počas letu lahnúť. Že ma nebude boleť prdel z toho sedenia. Dobrú noc. Vážna bomba, dobrú noc. Nedávam. Pristávanie nedávam. Počúvajte, ja milujem, že tí ľudia... Please sit down. No, jasné, sit down. Nalepíme sa na zem, že dotkneme sa zeme a oni v momente oblečení, obutí, už dobre, že nevyskakujú z lietadla za jazdy, čo už by chceli tak rýchlo vystupovať, extrém akože.
ale nie je to až taká zima, jak som čakala. Minulý týždeň bola veľká. A čo vystúpili z dovolenky, tak sa tu letali. No. Vy ste chytili prvý deň, čo je trošku... Však to my sme doniesli to slnko sem. To ďakujeme. Nemáte za čo, aj na budúce. Keď sa vám nechce tlačiť, môžem kľudne. Ne, Bodaj by si to aj mne hovoril. Takto sme sa predbehli. Jeden z tých vujcov mi hovorí, ak som tam presadal v letadle, počula si, že kolena k sebe. To som počula. Jak to by si ich viem pritiahnuť, víš? Zima! Na toto sme neboli pripravení, ale aspoň slniečko svieti, no. Ale je zima, strašná. Chučí mi navaja. Chučí mi navaja. Ahojte! Saute misisky! Ahoj Jelda! Ahojte Lášenky! Bebe! Bebe! Jaj, to je Láška, toto je Láška. Už sme doma, už sme aklimatizovaní na túto zimu. No, napriek tomu, že som mal obrovské obavy, že som na tú dovolenku vôbec nechcel ísť a pritom ma Alex ešte aj na tú dovolenku pozvala, tak som nakoniec bol veľmi milo prekvapený. Na dovolenky chodím preto nerád, lebo neviem, ako to vždycky dopadne s dopravou, ako to bude vyzerať tam a že či sa nestane niečo, čo mi tú dovolenku vyslovene znechutí, ale toto bola dovolenka, že 10 z 10. Akože fakt som bol tak extrémne milo prekvapený z toho všetkého, to prostredie proste, tí ľudia, akí tam boli milí a vôbec, že všetko tam bolo bezbariérové, že všade som sa dostal, to bolo pre mňa niečo neuveriteľné. Dávam, že prostredie a výber dovolenky, že 10 z 10, zážitok z dovolenky 10 z 10 a hotel dávam, že 7 z 10. Ja si myslím, že to je výborná bilancia, lebo keby ste videli, jak on sa zatváril, keď som povedala, že ideme na miesto týždňa na 11 dní, tak ja normálne som mala chuť to zrušiť, lebo on sa tváril, keby ho beriem na mučiaci pobyt, ale som strašne rada, že to nakoniec takto dobre dopadlo. Ale ono je to naozaj také, že je veľa vecí, čo vie tú dovolenku tomu vozičkárovi pokaziť. Ale dopadlo to všetko na výbornú, podľa mňa. Ak ste sa dostali až sem, tak vám ďakujeme, že ste si pozreli náš vlog a trošku sa preniesli s nami naspäť do tepla. Budeme veľmi radi, ak nám zanecháte akúkoľvek reakciu, pretože by sme mali pomôcť YouTube si spomenúť, že my existujeme, pretože sme sa tu už dlho neukázali a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte. Čaute.